moje prvé Sme video späť. z hry od hry Zombie sa mi zrušilo, tak natáčam odznova, že že Vlogman. Čo? Áno. Mám v ruke krompač, to je dosť dôležité. No, ale ja chcem ísť tamto preskúmať, tam to tak vyzerá. Kde? Kde by ste to chceli? ideme. Ja radšej ich nebudem už zabíjať, radšej Nie. Čo je v aute? nič. Dobre, som si myslel. V aute. Počkať. Diváci, keď chcete Zničím kameň. Keď chcete si zahrať túto hru, tak dávajte pozor a prehľadávajte auta aj motorky, lebo v motorkoch sú najlepšie veci a teraz za mňou ide zombie, ale takedy nechcú. Môžete tu aj craftiť, aj iné veci. Môžete. Poďme na to, zabijem ho. Zaviem dvere. Počkaj, ešte je mŕtvý. Mám ho, mŕtvý. Mám málo života. Tam bolo rozbité stena, ja som chcel Je keby nejaký jed. Áno, podľa mňa ja chodím Do po tej prdele. cestičke. Čakaj na mňa, lebo mňa naháňajú traje zombíci. Hej, pri tamtom tam. No poďme. Ja som išiel do budovy. Dávam si V lekárničku. autobusoch sú diváci tiež dobré do veci. Ty si sa mi daj lego. Našiel som niečo v policajnom aute a v autobuse tiež knižku. No to je možno tiež dôležité. Poďme preč. A O, pozor, kameň, to je pre mňa. Či nie? Dobre. Ja idem ho sem odkopať. Poď so mňou, ne? Ja idem odkopať sebe kameň. Ja veľký kameň idem. A ja kúpem veľký. Menší ako ja. Och joj. To je Ja radšej... už si môžem zobrať. Zoberiem si iného. Môžem si toto zobrať? Poď. Ó, zombíci, ježiš, ja ich tak nenávidím v tej hre. Čo je? Jo. Sem sú, ale... Zatiaľ ich udrž. Idem sa pozrieť, čo je v aute. Prebehnem. No poď sem rýchlo. Netrafili. Ešte ľavý. Auto. Nejdeme na koniec mapy, to je super, bo tam sa... Áno, našiel som bundu v aute. Však si zober. Á, hasičské auto. Tak. Nič. To no hasičské auto ja chcem prehľadať. Sanitka. Nič. Prehľadať. Áno, tam bolo niečo. Taká deka, či čo to bolo. Aby som si raz zapálil to. Nemám žiadne zatiaľ rybu. Nie nič. Ja si idem dať bundu. Ja idem na stromy. Pozor, Ja zombie. som si bundu. Je na nich kašľam. Au. Serem na tých Oni posledných. strelajú nejak. A keby ste chcete, môžeme natočiť aj lepšie videá, dosť lepšie. O to čo je? Áno, už to je toto. sme sem, poď. Počkať. Už som išiel head. Tak jem ja. Už som išiel head. Oha. Čo mi vybehlo? Načíta sa. Načítava sa. Connecting. No, už som sem. A ja si pri mne. Hej. No, poďme. Nie je nič v budovke. Nemáš nejakú to tu? Trošku. Hej. Veď tam môžeš ísť, nie je tma. Veď okolo mňa osvetľuje to. Čo je ako mňa, ale nie až tak dobre. Nevadí, ale vidím. Hopla. Ale ja, keď ja nemám to. Macha, zombík tam je na ceste. OK. Vidím. Ber, železo, ber. Zastavím zombika. Zabij ho. Dobre, Zabil sem som sú ho. strašne veľa vecí. No poď. Sem je svetlo. Tamto sa mi už nechce kopať. Už nič, poď. Auto. Nechaj mi ho. Nič. Nič. Poďme. Kop železo. Ja nie, potom ho vykopem. Počkaj, kameň? Áno. Berem si ho. Kyselina, ideme zničiť. Ukáž nie. Poď. Nie, to sa mu dá prehľadať. Nič. Tu čo je? Zlý? Hej. Zabijeme ho? Nie. Dobre. Môžeme ho zabiť. Viem, že sa dá, ale... Môžete sem aj svojich v multiplayeri hráčov zabíjať, to je jedno. Sem vľavo máte životy aj jedlo.
Potom hore máte Jaj. aké čas, noc, alebo niečo také, či noc. Vľavo máte už veci nastavenia, či vpravo hore máte nastavenia také veci. Vľavo v strede máte craftingy, sa vám ukážem. Nemám sem crafting. Potrebujem dve styky a jedno veľké styk. Takže pôjdeme ich hľadať. Kde? No, sem by sme mohli celkom, len Zavriem dvere za neviem, sebou. skiaľ sa ide vnúka. Aha, dobre. Som za sebou zavrel. Asi nie. O to a zavri to. Dobre. Aha. Sem chceš ako Môžem bývať? prehľadať. Tu chceš bývať? Jo, čestka, daj si do čestky veci. Nedá sa. Zavri tam dvere, tam vojdu zombity sem. Oha. Ja idem na dačo, na drevo idem. Zombík do riti. Mám peniaze. Vľavo máte aj pitie, aj koľko máte nápoje a peniaze. Odkopem to tu. Ja mám pekne. nula peniaze. Pekne. Takže? Kyselina, to nič. Otvorím dvere. Kde si ty? Toto Doma. video bude mať aspoň 30 častí, alebo 20. Aj viac. 25 maximum. není v tom niečo? Alebo menej. Našiel som niečo. Pokiaľ sa vám to bude páčiť, Čo to bude je? na Facebooku sa napíšeme vám to dole do komentáru v popisku. Autobus. Ja idem ďalej hľadať. Sem sú dve česky až. Tá jedna nič. Kde sú dve čestky? Tam. V budovke? Hej. Ktoré som ja? Nie. Like a mart. You mart. Gans. Budova. Máš tam? Dám. Neviem, čo to je. Čo to bolo? Mám kosu. Kukuricu. A čo je Tam toto? zatvárajú za sebou dvere. Nie? Zatvárajú za sebou dvere. Kde si ty? Vo v budove Gans. Sem sa si ubydlím. Sem ničia. Oni sú fakt sú normálni. Oni si robíš prču zo mňa. Oni ničia stenu. Kde si? Presne gun? Je tam gun? Počkaj, to je kde je? Nevidím tu na žiadnu takú. Tu, kde ty stojíš. Tu. Hej, mám ťa. Gans. Žiadna zbraň. Poďme her. Poď. Tam ťa tu dvere. Ideme. Poď sem do budovky. Tam som bol. Sem budeme bývať. Nechaj mi drevo, to si... Ešte dve paličky a vyrobíme crafting. Čakaj, idem do inej budovy. Do tej, čo je hneď vedľa, taká obrovská. No, to tam idem. Sem budeme bývať. Budeme tam bývať? Kde je tá obrovská? Mart, to je Mart. Však sem som ja bol, Mart. Pozor, zombík, nie, že príde von. Sem včas. Tam ničia kamene. Ale tak dlho to bude trvať, to ničenie. Ja som ich tam zabil. Pozri, čo som našiel. Mlieko. A ešte jedno niečo. Dobre. Hľadaj to tu celé prehľadaj. Čo je vo šuflíku? Ja to tu celé prehľadám. Nič. Jest, mám v kabelku.